tak ako hovoríte, že sú veci medzi nebom a zemou, tak oni sú. Častokrát sa naozaj nedá vysvetliť moment, ktorý nastane a on len príde. Keď si vezmete, že ste boli dvaja cudzí ľudia, že ste sa dovtedy nepoznali a že sa zrazu vaše duše spojili, tak to je zázrak, lebo to je niečo, čo sa nedá vysvetliť ničím. Taká horúca je vaša láska, ako je dnešný deň. Podľa mňa nikto, ktorí tu sú, nezabudnú na dnešný deň v Trenčíne, že tu zhoreli všetci proste, ale láskou k vám. Nám dovolte vás tu z celého srdca privítať a poďakovať vám, že ste si aj napriek situácii, aká bola posledný rok, ten deň rezervovali, že ste verili, že sa tento deň uskutoční. Všetci, ktorí ste tu, ste pre nás veľmi dôležití a máte v našom živote naozaj nezastupiteľné miesto. Vy ste sa rozhodli, že chcete byť manželia. Obrovské puto, obrovská sila. Je to veľký dar aj pre vašu dcéru. Myslím si, že to bude zase úplný nový rozmer jej života.